Mnoho ľudí možno verí na UFO, rôzne mimozemské civilizácie, že život existuje aj mimo Zeme. Čo si o tom myslíš ty? Tak určite niečo existuje, ale neviem. Keby sme ti povedali, že mimozemšťan, ako podľa teba vyzerá taký mimozemšťan? Zelený, s ušami takými veľkými. Aha, čiže taký, ako ho bežne niek prezentujú, že sú to takí Marťania s takými veľkými ušami. A čo si myslíš, že keby náhodou mimozemšťania zavídali sem na Zem, ako by to tu vyzeralo? Ako by prebiehala tá návšteva? Bola by priateľská, alebo práve naopak? Neviem. Nevieš si niečo také predstaviť, že? Nie. Ale tak keby náhodou, nedaj Bože, pozeráš určite nejaké fantasy, sci-fi filmy, že už tam veľakrát bolo spomínané, keď prišli tí návštevníci, tak neboli asi práve vždy priateľskí. Myslíš, že by to bolo takomto duchu? Nepriateľskom? Alebo teda, že by sme sa mohli skamarátiť s nimi a pomáhať si? Možno by sme s tým mohli pomáhať a kamarátiť sa. Ale určite aj nepriatelia by boli. No kto vie, že nezažili sme, nevieme, nemôžeme posúdiť. Myslíš, že je aj na nejakej inej planéte život, okrem Zeme? Že je tam voda, že sú tam lesy, možno tie jazera? Asi, hej. A myslíš, že ktorá planéta by to mohla byť? Neviem, možno Mars. No to, o tom sa tak diskutuje, že je nám veľmi podobná, takže kto vie. No to zistia asi až tí vedci a ľudia, ktorí navštívia tú planétu, že? Asi. Neviem, počuli ste už niekedy, že o UFO mimozemšťanoch? Tomu som ja nikto neveril. Akože. Takže neveríte, že existujú? Nie, to je soba. Lebo ono hovorí sa, že mimozemskej civilizácie, našej zemskej, existuje život aj vo vesmíre. Čo si o to myslíte? To si nemyslím nič. Je to podľa vás vymysel? Ale pravda, že no. Aj tie filmy, keď sme sa bavili o filmoch, že veľa filmov bolo natočených, že prišla invázia mimozemšťanov, že nás navštívili. Niečo takéto reálne by sa podľa vás nemohlo stať? Nie. Nemohlo. No. Veríte len tomu, čo vidíte, hej? No, že čo? Som starý. A ako by ste reagovali, keby nedbodaj sa niečo také stane a niečo nadpozemské, mimozemské sa tu objaví? No tak to by som musel asi vypítať. Dobre by som to zažil, tento som... Máte pocit, že až tak tomu neveríte, že si to neviete predstaviť? Nie. Tak to hovorím. 42 rokov som robil lesníka. Motal som sa po noci a živote sa toto nezačíva bolo. Veríte na UFO a nejaké mimozemské civilizácie? Alebo že existuje život podľa vás mimo nás, Zeme? No. Viete čo? Aj áno. Aj áno. A myslíte, že je to nejaká vysoká inteligencia alebo nejaké nižšie formy života, alebo že bolo by možné podľa vás žiť aj mimo Zeme? To si nedovolím tvrdiť. Nie som ani vedec, samozrejme ani astrolog, ani som nikdy samozrejme vo vesmíre nebol, ale zase vesmír je nekonečný. Hej. Nikto to ešte neprebádal, nie sú samozrejme dôkazy aspoň zverejnené, že je alebo existovala, alebo existuje nejaká mimozemská civilizácia, ktorá je buď vyspelejšia, alebo možno menej, ja neviem. Ale samozrejme predpokladám, že len z takého selského rozumu asi nie sme sami vo vesmíre. Mm-hmm. Hej. Sama civilizácia, že by sme boli len my ľudia? Asi nie. Mm-hmm. Hej. Teraz možno trošku fantázii, zajdeme ešte ďalej. Predstavte si, že by k nám možno zavítala nejaká takáto návšteva. Ako by to podľa vás prebiehalo? Lebo sú rôzne teórie, ozaj ľudia bláznia o všetkom. Niektorí majú strach, niektorí, že dobre, možno sú už medzi nami niektorí ľudia. Viete čo, ťažko povedať. Ľudia sú samozrejme rôzni, oni robia paniku z malých vecí. Hej. Však skúsme sa vrátiť krátko do minulosti, kedy vlastne nastala táto koronavírová panika. A to bola skutočne panika v niektorých častiach a u niektorých ľudí to bolo masívne. A jednalo sa vlastne len o to, že stačí robiť radené prevencie a byť disciplinovaný a relatívne bude všetko v poriadku a neviem si predstaviť, keby tu fakt niekto zavítal, hej, cudzí. Navyše sa o tom natočilo miliarda filmov, hej, katastrofických, aj príjemných, aj menej príjemných, až hrozostrašných, takže tí ľudia by si to vysvetľovali po novom, takže po svojom. Takže možno by niekto bežal za nimi s borovičkou, možno niekto s kameňom, ja neviem, viete. Ľudia majú veľkú fantáziu a zároveň aj obrovský strach, takže a čoho sa boja, tak toho. Ja neviem, ja si to nepredstavujem, lebo je to fakt, toto pre mňa už taká dosť nad...
hodnotená nejaká informácia, že by tu niekto mal pristať, neviem, neviem, ťažko povedať. neviem sa k tomu vôbec vyjadriť, hej, neviem, skutočne. To sa nedá ani, to by bol možno zvláštny pocit, hej, neviem, s akým úmyslom a tak ďalej, neviem. Čo si myslíte, existuje niečo ako mimozemská civilizácia, UFO takzvané, podľa vás? Na to neverím. Ja verím ako duchovnú stránku a tieto ako UFO a také. To neverím. Takže keď sa spomína možno mnohokrát aj v televízii alebo správach, že je dosť možné, že život existuje aj mimo planety Zem. Čo si o tom myslíte? Ako ja to nejako neriešim. Nemám to, beriem to. Keď je veda taká, že to ide, tak som to prijala, ale nejako sa na tým nezameriavam, nerozmýšľam o tom. Ono, mimo možno tohto, že nejaké UFO, či je, či nie, či sú nejaké iné bytosti, môžu byť aj iné formy života, lebo napríklad, neviem, či sa mýlim, bolo dokázané, že možno niekde je aj voda, niekde sú aj lesy. Myslíte si, že by sa dalo prežiť v prípade, nedaj Bože, nejakej nutnosti aj na inej planete? Neviem na to odpovedať. Lebo to sú už veľmi také témy, že... Hej, ako toto ja nejako nepotrebujem ako riešiť. Ale mňa skôr zaujalo to duchovno. Na čo konkrétne veríte v tieto duchovné veci vy? Na existenciu Boha. Krista a proste tú cestu. A viem, že mi to ukazuje iný svet, iný pohľad, iné zmýšľanie a proste vnáša mi to lásku, pokoj do duše a ja som s tým spokojná. Čiže stalo sa vám už niečo také, že ste si ozaj povedali, Pane Bože, pomôž mi teraz a ako keby nie že zázrakom, ale ten Boh stojí pri nás a vie, navádza nás na tú správnu cestu? Stalo. A keď to tak vnímam, práve včera som si takú meditáciu robila a vnímam to, že naozaj v poslednej dobe možno 2-3 roky to vnímam tak sústavne. Že to, čo som si niekedy myslela, že Bože, ukáž mi zázrak. A bola som asi takisto ako každý, že chce vidieť konkrétny zázrak. Hej, tak to tak nefunguje. Ono, tie zázraky prídu, keď to potom človek rozmýšľa nad tým. To nebola šťastie, to nebola náhoda, ale to bol ten Boží zásah. No, keď si to asi človek spätne všetko uvedomí. Presne. To je to uvedomenie si, hej, že je to tak. U mňa to takto funguje, ja to takto chápem. Možno to tak nie je, ale ja to takto. Takto to mám ponímané. Už ste počuli niečo také, že UFO a mimozemšťania, veríte na to? Alebo... Ale kde to? My sme s tým nevyrastali, s takýmito problémami, ani s takýmito slovami. A kdeže to? A čo si myslíte, si to ľudia vymysleli teraz, alebo je nejaký predpoklad, že by mohli existovať? Možno áno, možno nie. Nevieme posúdiť, pretože sme sa s tými nestretli. Ani sme to neboli žiadúci. My sme boli radi, keď tedy pršalo, kedy bolo treba. Jasné. Nie je to ešte toto, že by nejaký život mohol existovať.